Ahoj milá košikárka, alebo ahoj milá budúca košikárka. Ja viem, hovorím o košikoch a držím v rukách zvončeky. Ale pozri sa na to. Pozri sa na toto. Je to niečo úžasné, zvoní to. Celý stromček na Vianoce si môžeš ozdobiť takýmito svojimi vlastnoručne vyrobenými zvončekmi a keď dáš do ňoho rolničku, bude aj zvoniť. Pozri sa, môže byť prírodný. Môžeš ho nafarbiť celý na červeno. Môžeš si urobiť modrý a môžeš urobiť takú zvonkohru, že dáš viac týchto kolečiek a urobíš si jednu takú dlhú paličku a dáš, túto dáš, ja neviem, 10 týchto kolečiek, potom dáš 8, 7, 6, 5 a proste urobíš si takú zvonkohru, zavesíš si to niekam a bude ti to zvoniť a hrať podľa vetra. Volám sa Katarína Amita Holubová a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodlých domova. A viacerí, ktorí pletiete z pedigu, ma poznáte ako Rybišku, pod mojou prezývkou Rybiška. Možno si práve hovoríš, áno, že mne sa to ľahko hovorí, že upleť si takýto zvonček, ale ty nevieš ako na to. Všetko som pre teba pripravila v 5-týždňovom online kurze Pedigová škôlka. V tomto online kurze máš ako posledný kurz, 5. kurz, ten 5. týždeň, ako sa pletie takýto zvonček. Máš tam kompletný videonávod, máš tam rozpis, čo máš k tomu použiť, čo si máš k tomu kúpiť, kde si to môžeš kúpiť, koľko si toho máš kúpiť, aké prúty na to potrebuješ. Takže všetko toto na teba čaká v Pedigovej škôlke. Teším sa na teba a do pletenia.